V nedeľu 19. marca bola hracia plocha pripravená výborne. Od začiatku sa hral opatrný futbal. V 6. minúte vyšla domácim rýchla útočná akcia a Kanu strelil veľmi dôležitý prvý gól zápasu. Dve dobré šance na skórovanie mal Čekovský. Na druhej strane hostia dvakrát mali možnosť na vyrovnanie. Dve minúty pred koncom prvého polčasu rýchlo zaútočila dvojica Čekovský-Zekucia a po parádnej prihrávke od Čekovského Zekucia nemal problém skórovať. Na polčasovú prestávku tak odchádzali domáci so sľubným dvojgólovým náskokom. O dôležitosti a atraktívnosti stretnutia svedčila aj divácka návšteva. Vyše 1000 divákov, ktorých prilákalo prvé jarné kolo, svedčí o tom, že o futbal v Spišskej Novej Vsi po výbornom jesennom finiši je obrovský záujem. V 61. minúte si diváci po tretí raz zakričali gól, keď parádnu centrovanú loptu hlavou poslal na milimeter presne Čekovský. Tretí gól priniesol na domáce kopačky veľkú pohodu. Spíšiaci kontrolovali hru aj skóre a nič na tom nezmenil ani gól hostujúceho Jasenovského 3 minúty pred koncom. V najdôležitejšom zápase súťažného ročníka 2016-2017 zdolala Spišská Nová Ves Liptovský Mikuláš 3-1 a bez ohľadu na ostatné výsledky súperov si zabezpečila účasť v celoslovenskej súťaži aj na budúci rok. Tréner Branislav Ondáš a jeho zverenci dosiahli ďalší historický úspech. Proti Liptákom sa opäť v plnej sile ukázal tímový duch, snaha nesklamať divákov a dať do reprezentácie mesta a klubu celé futbalové srdce. A to sa už v dnešnom futbale vidí málo kedy. Za prvé jarné vystúpenie a dosiahnutý výsledok patrí všetkým aktérom veľké uznanie a poďakovanie. Vedeli sme, o čo ide v tom zápase. Dobre sme sa na to pripravili, celú zimu sme vlastne postavili na ten jeden výkon, dá sa povedať, a vyšlo to. Vyšlo to, prišli diváci, tak jak sme chceli, dobrý výkon, góly, takže sme šťastní. Tak sme neskutočne šťastní a ja dávam klobúk dole pred mužstvom. Dneska predviedlo skvelý výkon, dali sme 3 krásne góly a mohli sme pridať ďalšie. To víťazstvo je nezaslúžené a fakt treba poďakovať tým chlapcom. Odmakali to, oddreli, ale treba povedať, že po kvalitnom výkone.